Žetko ma svoj konaj, žetko zaraz na plni. Svoje posla nesam prave teraz na plni. Žetko ma svoj konec, samozrejme nie mojej kariéry, ale možno nejaké etapy. Všetko má svoj konec, všetko sa raz naplní. Svoje poslanie som práve teraz naplnil. Posúva sa ďalej, ja potrebujem zmeny. Takže áno, vidíš, všetko má svoj konec. Konec striktného rapu. Názvy skladieb niektoré vychádzajú z toho, čo som cítil z hudby. Takže tá hudba bola pre mňa taká veľmi taká nostalgická a hodila sa mi nakoniec album. Viete, že idem vždy s dobou ostatný, nechám vás za sebou, môj znov som, ešte nedá s Bohom, znova začíname po novom. Chcel by som poznal, znova začíname po novom. Počkajte to, môj album končí, ale ja sa ešte vrátim späť. Áno, koniec albumu, môj album končí, ale ja sa ešte vrátim späť. Povedal by som, že album Král bol taký môj, ty kokos, že kľudne si môžem povedať, že po tomto albume som išiel do takého rapového dôchodku. Ale striktného rapu. Takže tam to akože dosť detailne opisujem, jak som to myslel, že nie je koniec mojej kariéry, ale koniec, dajme tomu, striktného rapu, koniec albumu. Viete, že ide vždy s dobou, ostatný nechávam si za sebou. No ale tak to berem, že to bola nejaká etapa od roku 91 až po presne, že 2010, kedy som tam vydal tie projekty Ugulice, Kontrafaktera, to je striktný rap. Potom tam bol Bangoro, to je striktný rap. Boznára Zlúčku, striktný rap. Tam vyšiel Král a tam som dal, že všetko má svoj koniec. Že proste tejto éry tohoto rapu. Menil sa rap proste. Cítil som, že sa mení aj celá proste zemegula. To bolo pekné obdobie. Album Král bol silný.